Takže keďže sme tu mali video o tímoch, ktoré nás svojimi výsledkami prekvapili v pozitívnom zmysle, núka sa aj video o tých kluboch, ktoré nás prekvapili v negatívnom ponímaní, respektíve nás klamali. O ktoré kluby ide? Práve o tom bude dnešné video. Volám sa Vilko a vítam te na kanáli Fotbal TV. Do pozornosti vám dávam futbalový merch, ktorý rozosíláme aj počas Vianoc. Takže ak si to teraz nestihol, neboj sa, stále máš čas. Poďme už na video. Sklamania. Každý rok ich zažijeme, vždy sa nájde klub, ktorý totálne vyhorí a je len na ňom, ako sa s tým dokáže vysporiadať. Niekto sa trápi dlhé roky, niekto sa otrepe ešte behom sezóny. V tomto roku sklamalo viacero klubov. Ja vám prinášam osmičku najväčších sklamaní. Ešte predtým ako začnem, napíš mi, aký klub ťa výsledkovo v tejto sezóne najviac sklamal. Kým píšeš jeho meno, ja začnem prvým klubom, od ktorého sme čakali všetci oveľa viacej. U 8. miesto. West Ham United. Kladivári sú pre mňa tímom, ktorý ma rozhodne naviac. Privedú do týmu zaujímavé mená, ale ako celok ma nepresvedčili už strašne dlho. Dlhodobo pri čakam čakám na súboj o prienik medzi elitu, boj o Európsku ligu, no to sa nedie ani tento rok a naposledy sa to dialo ešte v sezóne 15-16. Odtedy je pre mňa Westhame sklamaním. No a to čo predvádzajú zverenci Pelegrinyho tento rok je riadny prúser. 15. miesto, nepresvedčuje výkony, reálne boj o záchranu a nebyť vydretého víťazstva nad Southamptonom, Pellegrini by už manažerom klubu nebol. West Ham cez leto zaujímavo nakúpil, priedol Fornal sa do španielskej ligy. Haller patril najväčším ťahuňom Frankfurtu, no v aktuálnom ročníku Premier League sa presadil len 4 krát a to je na 40 miliónovú posilu a útočníka číslo 1 HB číslo. Z hviezdnych mien neodišiel nikto, mužstvo ostalo pokope, no výsledky nie a nie je prísť. Jeden z mnoha tímov v tomto zozname, ktorý to podľa mňa dlhodobo nezvláda na manažerských postoch. A to nemyslím len Pellegriniho, ale celé vedenie. 7. Miesto, Watford Klub, ktorý dlhodobo radím do prvej desiatky Premier League. Realita je ale úplne inde a Watford je po sobotnejších zápasoch na poslednom mieste celej Premier League. A pred sebou má kluby ako Norwich Southampton. Klub nemá absolútne žiadneho útočníka, Dini sa vracia do hry po operácii kolena, Grace Deulofeuom strelil len dva góly a v lete chcelo vegenie klubu posíliť útok Velbekom, čo ku všetké úcte vyzne až komicky. Velbek je opäť z Riaud a Watford je posledný. Ale to nie je všetko. Látať problémy v defenzíve Dawsonom nie je tiež žiadna výhra. Do toho neustále zmeny manažérov. V tejto sezóne to schytal na pomery v Watfordu už celkom stabilný Gracia, ktorého nahradil staronový Chike Flores, ktorého ustihol nahradiť Nigel Pearson. Jednoducho sa robí najľahšia možná vec a verí sa na zázrak, ako keby boli manažeri nejakí čarodeníci. A už samotné angažovanie Pearsona, ktorého posledným úspechom je postup Lestru do Premier League ešte v roku 2014, je pre mňa krok do prázdna. To sa už klub pripravuje na ďalšiu sezónu v Championship, kroky Watfordu sú jednoducho prešľapom a minuloročné 11. miesto sa zdá byť za týchto okolností nedosiahnutelné. 6. miesto Tottenham Hotspur Ešte pred pár týždňami bol Tottenham na prvom mieste. Dnes si už svoje umiestnenie vylepšil. Minuloročný finalista Ligy majstrov sa trápi už od začiatku kalendárneho roka, no že sa problémy nevyriešia ani po lete a že to všetko schytá Mauricio Pochettino, človek, ktorý to celé vybudoval by pred sezónou typoval len málo kto. Sice sa Spurs pod Muriňom ako tak naštartovali, strata 23 bodov na svojho premožiteľa z finále Ligi majstrov je priepasná. Čo konkrétne sa deje s Tottenhamom vedia asi len ľudia priamo z klubu. Môže za to všetko neúspech v Ligi majstrov? Asi aj áno. Klub sa leto nestratil ani jednu zo svojich najväčších hviezd. Bačo viac, ešte sa posilili o menákon Dombele, Loselzo či Sesenion. Celé to ale neklaplo, čo malo za následok už skôr zmienované vyhodenie Početína. Múriňa čaká náročná práca, musí klub opäť zomknúť, vyriešiť Eriksena, ktorý sa herne trápi a hlavou je už pol roka v Reále Madrid. Z kvality Múriňa dlhodobo do verím. Viem, že prinesie do Spurs úspech, ale či ako tak zachrániť túto sezónu v Premier League, to si netrúfam povedať. Treba ale povedať, že zatiaľ odvádza dobrú prácu, zbiera body, ale či to nie je všetko vyvolané len zmenou manažéra, no, kľudne to tak aj môže byť. 5. miesto Olympic Lyon. Tento francúzsky celok dlhodobo berieme možno do top 4 v Ligue 1, no táto sezóna zatiaľ ani zďaleka neprebíha podľa plánov. Hrozostrašné výkony francúzskeho klubu vyriečila až zmena manažéra, klub sa trošičku pozviechal, no stále je z toho až u 8. miesto s vysokou statou na prvé tri priečky zaručujúce Ligu majstrov. Tým síce stratil Fekiran, Dombeleho a Mendyho, ale by sa takto prepadol zvlášť, ak dovedol do klubu zaujímavé mená ako Adelaide, Andersen či v minulej sezóne parádneho Tiaga asi nie je na mieste. A jednoducho dlhodobo aj pri vysokej fluktuácii hráčov mali on káder lepší ako 90% celej francúzskej ligy a takéto umiestnenia sa nemôžu tolerovať. Celá ofenzíva stojí na dvojici Dembele Depay a nebeť ich, Lyon je na tom oveľa horšie. Čo myslíte vy? Podarí sa Lyonu pozviechať a prebojovať sa aj v nasledujúcej sezóne do Ligy majstrov? Napíšte do komentu. 4. miesto. Arsenal. Pred sezónou sme videli obrázky, ktoré dokonale opisovali Arsenal. Predok auta nablískané Ferrari, ktoré sa postupne zhoršuje a skončí pri rozbitom trabante, čo symbolizovalo obranu Arsenalu. A je to skutočne tak. Arsenál trpí na stopérov, zažil si k tomu všetký moje problém so šakom, no a to všetko neustal u Nai Emery. Najdrahšia postila v histórii klubu, Nikolás z PP, taktiež nežali tak, ako by sa očakávalo. Minuloročný fantastický nákup Torreira segal na lavičke a zrazu zistíme, že problémov je naraz nejako veľa a všetko ostávalo na fantastickom Aubameyangovi, ktorý už od svojho prestupu ku kanonierom predvádza fantastické výkony. Pre Gunners je v tomto roku kľúčovým hráčom. Klubové zmeny neboli cez to zázrak dotiahnuté a všetko sa to nejako zalepilo 80 miliónovým ppm, no ale aj tak asi sme všetci čakali od londýnskeho klubu ďaleko viac, minimálne tú top 6. -ku. To sa nedeje a uvidíme, či to všetko dokáže vyriešiť nový manažér, pretože jeho úloha bude viac než náročná. Bude musieť zlepiť obranu novými posilami, no ak sa Veggie nezmoží len na nákup ďalšieho Davida Luiza, zázraky sa diať nebudú. Osobne nechápem, ako môže ísť taký klub ako Arsenal do novej sezóny s trojicou Sokratizmu Staffy Luis. To už celý Arsenal akékoľvek ambície, alebo boli vážne tak najemní, že to celé klapne. Neviem, čo je z týchto dvoch vecí vlastne horšie. Na akom mieste podľa vás skončí Arsenal na konci tejto sezóny? Napíšte do komentu. Tretie miesto. Everton. Klub, ktorý každoročne investuje do svojho týmu obrovské množstvo finančných prostriedkov, no na výsledok čakáme už nejaký ten rok. Áno, posledné dve sezóny skončili karamelky na 8. mieste, ale je to výsledok skutočne uspokojivý? Určite nie. Za posledné 3 roky investoval Everton vyše 420 miliónov eur a s týmom odišli len dvaja kľúčoví hráči, Romelu Lukaku a Idris Gueye. Môžeme preto považovať výsledky v posledných sezón za úspech? Nie. Nehovoriac o aktuálnom boju o záchranu, to už je poriadný bruser. Boj s Norvičom, ktorý do týmu neinvestoval prakticky nič a je nováčikom súťaže nazvem to zahombujúci. Menáko ako Richarlison, Calvert-Lewin, Lukas Michael Keane, Bernard, Ivoby Sigurdsson, Silibe, Pickford či Jerimina nemôžu bojovať s finským Puky FC. Everton dlhodobo nezvláda svoje manažovanie, od výberu manažérov cez kúpu hráčov. Uvidíme, kto bude ďalší na lavičke karameliek, no chcelo by to konečne niekoho, kto dokáže útočiť na veľkú šesku a všetci vieme, že ani v nej nie sú všetky týmy vždy vo forme, takže Everton by mal byť jednoznačne tam. Dlhodobo to však ani napriek obrovským investíciám nedokazuje. Na akom mieste podľa vás skončia v tejto sezóne karamelky? Napíšte do komentu. Druhé miesto. SSC Neapol. Neapol je jediným týmom, ktorý bol v posledných 4 rokoch pravidelne za chrbtom Juventusu a bol pre neho reálne konkurenciou. V tomto roku je Juventus rozhodne poraziteľný. Sice do minulej soboty prehrali len raz, ale áno, dovolím si to tvrdiť. Veď už ich stihol dokonca preskočiť aj Inter Miláno. Čakali by sme preto útok Neapola na Scudetto. To sa ale ani zďaleka nedie a Neapol je na tom najhoršie za posledné roky. Odyšla mu forma. Hráči nepremieňajú obrovské množstvo šancí. Milek síce goly dáva, no vynechal už 7 zápasov kvôli rôznym zraneniam, ale aj tak je najlepším strelcom klubu v najvyššej súťaži. Mertencich 20 gólov v Serie A už nedá, hoci jeho forma v lige majstru bola kvalitná. Do toho všetkého pridátajme problémy v kabíne. Neochotu ostať v tréningovom centre, kde sa mal klub podľa slov De Laurenti sa zomknúť k lepším výsledkom. Následné pokuty pre najväčšie hviezdy klubu, z ktorých úplne najväčšiu pálku musel zaplatiť kapitán Lorenzo Incine. A to všetko bolo vymáhané cez správnikov. Veď pol v lige nevyhral už 8 zápasov v rade a táto séria začala presne vtedy, kedy sa hráči nezachovali tak, ako si to vyžadoval De Laurentis. Situáciu sa po Ancelo tým pokusí zlepšiť Gennaro Gattuso, ktorý si sa v AC-čku nepresvedčil, no jeho charizma a vodcovské schopnosti môžu opäť doceliť mužstvo, ktoré ešte pred dvoma sezónami hralo jeden z najkrajších futbalov v Európe. Prvé miesto, Bayern Níchov, symbol dominancie vo futbalovej Európe. Bavori už dlhé roky márne hľadajú v Bundeslige konkurenciu, veď na posledy našli ešte v sezóne 11-12 odtedy kráľujú Nemecku. Posledné dve sezóny sú ale trošku iné. Keď minulého roku to bolo v boji o titul tesné, na čo jednoducho nikto nie je zvyknutý, táto sezóna sa zatiaľ vyvíja ešte horšie a Bayern sa ocitol už na 7. mieste. Po víkendovom víťazstve sa opäť o čo si posunie, no na duo Lipsko-Menchengladbach už stráca minimálne dve víťazstva. Zlú sériu výsledkov si už stihol odniesť aj Niko Kovač, po ktorom prezal kormidlo bavorského celku Hansi Flick. Ten odohral v Bundesliga zatiaľ 5 zápasov s bilanciou 3 víťazstva a 2 prehry. Aj o jeho budúcnosti sa bude pred Vianocami rozhodovať. Treba povedať, že strata 6 bodov nie je nejak extrémna, je v schopnostiach Bayernu dohnať to bez problémov, ide však skôr o podstatu, že na takéto niečo nie sme zvyknutí. Podarí sa podľa vás Bayernu vybojovať titul, alebo ho po dlhých rokoch získa iný celok? Napíšte do komentu. Tolko dnešné video, ktoré zhrnulo obrovské sklamania tejto sezóny. To je najväčším sklamaním tohto roku. Bude to Bayern, Níchov, Neapol alebo vás sklamal nevyužitý potenciál Evertonu či Westhamu. Vaše názory posielajte do komentárov, sám sa na nich veľmi teším. Do pozornosti vám dávam opäť aj náš futbalový merch, ktorý si môžete aj po sviatku zakúpiť za cenu 399 českých korún. Na dnešok už asi všetko, ak sa ti video páčilo nezabudni ho lajknúť, okomentuj ho, myslím že som sa toho opýtal až až a my ťa radi uvidíme, ak si naše video pozrieš opäť aj zajtra. Volám sa Vilko, na Instagrame ma nájdeš podnikom Vilko.fn a hovorím ti nazdar.